Come then. You won't live to see Kadim's dominion. Refreshing. Or mine. Lol. How? I guess so. Yeah, cuz. Nice. Very nice. Greedy. So. Hej, vlastně, oko, a v té poslední fázi, když tam budou ty sloupy nějak daleko, tak já ho budu otáčet na ty sloupy, aby to zničil. Jo, hej, to bude super. A daj si to bližšie, to dajte, nechoďte tak daleko. Skválne na skúšku, som zvedavý teraz. Neklepne nás to, ak sme pod bossom. Jo, dá to, oné, mňa to kloklo, okolo kloklo. Mňa nie, a on ti ukáže, ale to položíš, by the way. Ja som videl to, a to veľko zálečka. Jo, myslím, že sú to dve okolo. Oh. I saw it. Yeah, it is. Mne sa strašne ľúbi, že tu môžem stať fakt bossovi, to je super. Ok. Ale akože ono sa to dá fakt hrať extra safe, ten timer je dosť lenient. No v poslednej fázi proste tam musíme minimizovať tie pilotné. Vieš, jak ju dal Wooden Potatoes? Wooden Potatoes tohoto posla dal, keď už boli minútu v enrage timery. Však my sme ho tiež dali na normálno do enrage timery, keď si pomínate. A boli sme štyria dávno tým. Nechoďte tak blízko. Lebo zrovna tá druhá pušuje, dole. Oproti, takže vás tu pušne zrovna do toho. Au. Akurát som ti dával laser, ty pizda. Škoda, že nevidíte tie bugliny. Jo, to vidím. Vidím to. Vidím, shield vidím, ale nevidím. Fairbandol. Za neho. Škoda, že nevidíte môj lejc. Jo, podľa mňa zbytočne dávate ďaleko, tak. Aj keď zase... Toto je ešte OK, podľa mňa. No, môže byť, nie. Táto prvá fáza, táto prvá časť je ešte OK. Ja si hovorím, že tu nikto není. Neviem, ako to funguje úprimne. Mňa tak triggerujú tí renegadovi proste spirit. Lever. No tak čo to je? Lava, co z tých kokotov nevidím. OK, zburstíme ho. OK. Zburstíme ho. Safely. Opa. Malý skok, nežný. Nežný, pohľad neho po hlavičke. A poďme. Ve prostred. Mne sa tak strašne ľúbi, že proste tie CM-ka ťa tak naučia ten fight proste úplne. To je super, lebo potom to máš tak fakt, že vymastrované. Aspoň teda v tej chvíli. A pravda to aj ostane plus minus. A nastred. Áno, nastred.
Je to, že vždycky já to dostávám rekt, kurva ty. Ďakujem. Za bossa. Za bossa. Takže ignorujeme ruce? Jo. Hej, poďme to skúsiť. A nedávajte sa mu zdaleko. Máme 4. Oko, dobre, oko, oko. Máme protection, mod protection a také veci na 12. Wow, no, je to strašne moc veľa. Strašne moc veľa na stôl. Fko, ťukám Fko spomen. Veľa tam bolo ľudí. Hej. A ja som prekvapený, že to dal len jednoho. Damage bossa, damage. Damage do bossa, do bossa, do bossa. A reflekty, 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 reflekty. Áno, reflekty a damage bossa. Všetko, reflekty, stabilizy, kokotiny, pičoviny, všetko. Ešte raz kúpajme do pilnosti. Očičko. Oko, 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 oko. Oko, oko, dobre, zaslopiky, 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 zaslopiky. Okej, poďte, damage bossa. Cože? Podľa mňa...